Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní ďalšej a zároveň poslednej časti zo sérii videí v rámci spolupráce s firmou Premac, ktorá vyrába aj túto betónovú dlažbu s názvom Erba, ktorá mne osobne na prvý pohľad ponúka veľa možností na realizáciu rôznych projektov. Už aj ako betónová dlažba vám ponúka veľa možností, ako tú betónovú dlažbu potom dozdobiť a upraviť. Takže pustíme sa do práce. Základom tohto projektu bude táto betónová dlažba Erba a takáto smreková doska, ktorá má hrúbku 35 mm, šírku má tuším 200 mm a na dĺžku má 2000 mm, takže 2 metre. Budem potrebovať nejaké dva kusy a ak som vám spomínal, ponúka mi veľa možností na realizáciu projektov, takže nevyrobíme iba jeden projekt, vyrobíme nejaké 2-3 a už sa na to veľmi teším. Ešte by som vám chcel pripomenúť aj súťaž, ktorá už za chvíľku bude aj končiť, takže pripravte si aj vy nejaký taký malinký projektík z produktov od firmy Premac. Všetky informácie nájdete v popise videa, môžete vyhrať zaujímavé výhry. Tak budem rád, keď sa aj vy zapojíte do tejto súťaže a my sa poďme pustiť do práce.
Tak lavičku už mám v takomto stave, ako ste mohli vidieť, tak na tých doskách som si vyrobil zapustenia presne podľa toho otvor na tej betónovej dlažbe. Trčí to asi 5,5 cm, je to takto riadne stabilné aj do bokov, aj dopredu, aj dozadu, takže som spokojný, ale ešte by som to chcel predsa len nejako zafixovať, aby sa tá dlažba nevysunula. Tak musím niečo ešte vymyslieť, mám tam nejakú drevenú tyčku, takže tu by som chcel využiť. Tak poďme si to ešte toto dokončiť, ešte to dobrúsime celé a mohli by sme to mať hotové. Tak milí priatelia, lavičku s úložným priestorom na topánky mám už dokončenú. Mal som trošku obavy z tej stability, hlavne do prednej a do zadnej strany, ale tým, že tá betónová dlažba je dosť ťažká, tak je to pevné. Ako som tam dal tie drevené tyčky, tak sa to celé spevnilo hlavne do týchto bočných strán, takže som s výsledkom spokojný, je to funkčné. Skrátka, môžem to uložiť niekde pod strechu pri dome, uložiť tam pracovné topánky, idem niečo pracovať, prezujem sa, nejdem robiť v žabkách, aby mi niečo nepadlo na nohu, dám si topánky so celou špicou, šlapky zatiaľ odložím sem, potrebujem gumáky, tak si môžem prerobiť gumáky. Takže za mňa spokojnosť, budem to využívať, je to funkčné, tak z mojej strany spokojnosť. A ideme si ešte vyskúšať nejaký jeden malinký, rýchly projekt. Neviem, čo by sme si mohli vyskúšať. Napadá ma ešte stojan na bicykle, napadá ma ohnisko. Skrátka, ako som vám v úvode videa spomínal, táto betónová dlažba mi ponúka veľa možností na realizáciu projektov. Možno by bola aj pekná knižnica, že
ešte dať sem ďalšiu dlažbu, vyššie, spraviť ďalšiu poličku, možno užšiu, skrátka. Treba sa s tým vyhrať. Ja som si urobil takýto botník a ideme ešte niečo vyskúšať. Ešte mám tam možno nejakých 5 kusov, tak poďme si vyskúšať nejaké ohnisko alebo aj ten stojan na bicykle. Tak poďme do práce. Tak milí priatelia, stoja na bicykle z betónovej dlažby Erba mám už dokončený, mal som to hotové za pár minút. Dôležitá bola hrúbka tých 4 doštičiek, ktoré som vsunul do tých drážok na tej betónovej dlažbe. Tá drážka má mierny úkos v tej betónovej dlažbe a tie doštičky som si pripravil na ten väčší rozmer. A ako som to tam natolkol, tak sa to tam riadne zahryzlo a dobre to tam drží. Ďalej si treba dať pozor na to, že jeden ten držiak je viacej vpredu vysunutý z toho dôvodu, aby si riaditka na bicykloch medzi sebou nezavadzali, takže jedno som vysunul doprečie, sú pod nejakým uhlom nejakých 80-75 stupňov. Takže drží to, je to pevné, ja si to dám teraz takto, ako to je do garáži, lebo je rozdiel, keď máte bicykel na stojanie a v garáži si ho dáte na stojan, vám zabere viacej miesta, ako keď ho máte pekne na kolmo postavený, takže dám si to takto do garáže, ako to je. A ukázal som vám ďalší spôsob, ako využiť tú betónovú dlažbu Erba. Chcel som ešte spraviť aj to ohnisko, ale stále mi prší a potreboval by som vonku rezať a nechcem veľmi riešiť rezanie dlažby na tom daždi a pod prístežkom by som si tu všetko zaprášil. Takže to si môžeme urobiť niekedy na budúce a ja dúfam, že sa vám tieto moje projekty páčili. Boli to také menšie projekty, ale ako som spomínal, tá betónová dlažba ponúka strašne veľa možností na realizáciu rôznych projektov. Takže ak aj vy máte nejaký nápad, tak ešte máte čas, tuším do konca mesiaca, poslať nejaký ten váš projekt. Všetky informácie nájdete v popise videa, môžete vyhrať zaujímavé výhry. Takže myslím, že to už je asi posledný projekt v rámci spolupráce s firmou Premac. Tak ja vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste boli so mňou pri všetkých týchto častiach. Bolo to pre mňa zaujímavé. Niektoré projekty boli vyčerpávajúce ako ten záhon a ten záhradný prvok, takže to boli také väčšie projekty. Toto už boli také hranie sa, premýšľanie, špekulovanie. To ma celkom bavilo, síce aj tie iné projekty ma bavili, ale toto bolo také, že toto takto. Tam som to presne vedel, že to musím vymurovať
ale toto bolo ozaj tak, že som musel trošku popustiť tú úzdu fantázie, trošku sa s tým pohrať a myslím si, že vznikli celkom zaujímavé projekty. Tak ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za pozretie videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like na toto video a vidíme sa určite aj niekedy na budúce. Ahojte.